Prečo si väčšina ľudí myslí, keď im poviem, že som dizajner, že mojou prácou je zladiť koberec so závesmi? Ako zmestiť pracovné miesto s 34-palcovým monitorom a domáce kino pre 8 ľudí do 26-metrovej obývačky prepojenej s kuchyňou? Našťastie byt nebol ešte dokončený a tak som sa mohol pohrať. V prvom rade som vybral sedačku, tým som si určil šírku, hĺbka bola daná ergonómiou na prácu pri počítači a prívod elektriny a HDMI káblu bude vedený v podlahe. Ďalej som pohľadal kovanie pre otočno zasunné dvierka a elektrický zdvih pre monitor, aby som vedel správne rozmery pre ich inštaláciu a mohol sa aj navrhovať. Vytvoril som si základný tvar, približné vnútorné členenie a samozrejme som musel myslieť aj na elektroinštaláciu a ako to celé dať dokopy. Komodu som rozdelil na 4 časti, 2 boky a 2 vnútorné segmenty, takto sa bude ľahko prenášať a kompletizovať na mieste. Pri kompletnom návrhu som strávil pár hodín, ale oplatilo sa. Takto som vytvoril nenápadný kus nábytku, ktorý sebe skrýva pracovné miesto, úložný priestor a navyše aj stôl pre 4 ľudí na filmové večere a stále zapadá do celkového konceptu interiéru. Takže nie sú to len koberce a závesy.